Kamaráti z mokrej štvrte myslíte si, že SAS dokáže rozložiť aj úradnícku vládu. Ale teraz vážne. Členovia kabinetu Ľudovíta Odora, ktorých mená dnes oznámila Zuzana Čaputová, nie sú žiadnou nadstranickou úradníckou vládou. Je to podvod? Táto vláda vznikala neštandardným spôsobom, v rozpore s literou ústavy a prezidentský palác sa môže vykrúcať, koľko chce, že konzultoval výber s budúcim premiérom, dobre vedia, že dominantné bolo slovo prezidentky a že takto sa to nerobí. Pri jej tvorbe Zuzana Čaputová spolupracovala skôr so svojím poradcom Ivanom Miklošom ako s ľudovítom Ódorom. Ide o kontinuitu s doterajšou vládnou koalíciou. Viete, že som ju v jednom videu nazval pokračovaním Hegerovej vlády inými prostriedkami. Po zverejnení kompletného zoznamu mien k tomu musím doplniť, že Mikuláš Zurinda už nemusí kandidovať, lebo práve sa zrodilo SDK 2. druhý. Rátajte so mnou. Predseda vlády Ľudovít Odor, bývalý poradca ministra financií Ivana Mikloša za SDKU a premiérky Ivety Radičovej za SDKU, minister zahraničných vecí Miroslav Vlachovský, bývalý poradca premiéra Mikuláša Zurindu za SDKU, minister vnútra Ivan Šimko, bývalý minister obrany za SDKU, ministerka spravodlivosti Jana Dubovcová, bývalá poslankyňa za SDKU, minister dopravy Pavol Lančarič, dlhoročný priateľ Ivana Mikloša, ministerka kultúry Silvia Hroncová, vymenovaná za riaditeľku Slovenského národného divadla za vlády SDKU. Čudujete sa, že takúto úradnícku vládu ocenil aj zakladateľ a dlhoročný líder SDK Mikuláš Zurinda. Aj ďalšie mená tohto kabinetu, minister obrany Martin Sklenár, ktorý je pravou rukou Jari alebo minister školstva Daniel Bútora, ktorý je synom poradcu Andreja Kisku Martina Bútoru dokazujú, že ide o jednoznačne pravicovú vládu. Daniel Bútora sa mal stať ministrom školstva už v Hegerovej vláde po odchode SAS, napokon sa stal poradcom šéfa rezortu. Považovať túto ideologicky vyprofilovanú vládu za úradnícku je zlý vtip. Úradnícka vláda sa tvorí po dohode so všetkými parlamentnými politickými stranami a je ideologicky neutrálna. Na čele tohto kabinetu stojí provládnymi médiami vychvaľovaný ekonóm, ktorý sa však nespochybniteľne riadi neoliberálnou ideológiou. Nezabúdajme, že je jedným z autorov sociálne nespravodlivej rovnej dane, pyramídovej hry zvanej druhý dôchodkový pilier a všetkých neoliberálnych experimentov, voči ktorým sa vyhranila ľavica. Pripomíname to zvlášť Petrovi Pelegrinimu, ktorý sa na jednej strane pasuje za tú pravú sociálnu demokraciu, no ktorého na strane druhej žiadne meno v prezidentkynej vláde podľa jeho vlastných slov nevyrušuje. Takúto vládu jednoducho nejaký autentický ľavičiar podporiť nemôže. Zuzana Čaputová opäť potvrdila to, čo vieme už dávno, táto osoba nie je žiadnou hlavou štátu, je zaujatá, jednostranná, vedie prezidentský palác ako súkromnú firmu, nie štátny úrad, ktorý by mal byť otvorený pre všetkých. Prosím, bude to ich zodpovednosť, ako riadia tento štát, len nech sa netvária, že sú nadstranícky, nezávislí a že reprezentujú celé spektrum slovenskej spoločnosti. Je to len jedna úzka skupina, ktorá si uzurpovala moc. Takže gratulujem Zuzane Čaputovej, výsledkom jej pôsobenia v úrade bude návrat goril do slovenskej politiky. Prvá povinnosť vlády je chrániť ľudí, neriadiť ich životy nezabudnite. Fakty neprestávajú existovať tým, že sa o nich nesmie hovoriť. Pravda je cérou času. Čas všetko ukáže. Pod video môžete napísať komentár, samozrejme slušný, aj keď s niekým nesúhlasíte, alebo súhlasíte, môžete to vyjadriť slušným slovom. Ďakujeme za sledovanosť, odber a like. Pracujeme na ďalších videách Vaša politická scéna.